Zvieratá sa čipujú z viacerých dôvodov. Jeden z najdôležitejších je ten, že to nariaduje zákon o veterinárnej starostlivosti číslo 39/2007 v znení neskorších predpisov, samozrejme aj nariadenie Európskej únie. Ale praktické hľadisko čipovania spočíva v tom, že vlastne pri strate psa alebo nájdení iného psíka, pri identifikácii zvieraťa, ktoré poranilo človeka, pri presunie zvieratá do zahraničia, pokiaľ je zviera treba v karanténnej stanici alebo v útulku, všade tam je potrebné nezameniteľné odčítanie, odkiaľ zviera pochádza a aké je to zviera, čím bolo vakcinované, či je zdravé. A toto čipovanie sa vzťahuje na psy, mačky a fretky. Čipovaním je poverený zodpovedný veterinár. Tento zodpovedá jednak za správnu aplikáciu mikročipu a samozrejme aj za jeho zaregistrovanie do Centrálneho registra spoločenských zvierat. Aplikácia čipu v podstate imituje vakcináciu, teda je to trošku hrubšia ihla, ktorá na ľavej strane krku prostredníctvom nej sa tento transportér, mikročip dostáva pod kožu a tam zostáva po celý život zvieraťa. Je to nebolestivé a mnoho majiteľov už určite zistilo, že to nemá nie je to spojené s nejakými problémami. Vo všeobecnosti do 30. septembra 2013 musia byť všetky spoločenské zvieratá začipované. Pokiaľ zviera už čip má a tento nie je zaregistrovaný, tak zodpovedný veterinár, ktorý čipuje, môže ho zaregistrovať v Centrálnom registri spoločenských zvierat. Veterinár, ktorý aplikoval čip a zadal ho do Centrálneho registra spoločenských zvierat, uvádza tam meno majiteľa, adresu majiteľa, uvádza o aké zviero sa jedná, aké meno zvieraťa, aké plemeno, kedy sa toto zviera narodilo, akú má srsť a najmä, čo je veľmi dôležité, kedy a čím bolo vakcinované a očervované. Môžu si majitelia skontrolovať na internete svoje začipované zviera, či je to všetko v poriadku. Čo sa týka údajov na Centrálnom registri spoločenských zvierat a špeciálne pri čipovaní, tu na poväčšine všetci veterinári nechávajú možnosť, aby tam bolo možné vstupovať a údaje meniť, pretože zviera, keď sa vakcínuje, očeruje a podobne, vždy sa tieto údaje musia dodatočne zadávať do Centrálneho registra spoločenských zvierat. Pravda, existuje taká možnosť, že sa toto zablokuje a v tom prípade môže tieto údaje meniť len veterinár, ktorý čip aplikoval.